Čaute ľudia, tu je Fofo, dneska si ideme zahrať Minecraft. Keby som vedela, ako sa inštalujú mody, tak by som to mala ísť s modami. To je jediné, čo viem zainštalovať. Tak iba ten texture pack. Takže keď viete, ako nainštalovať mod, tak mi to napíšte do komentára. A potom budem natáčať video aj s modami. No. A zahrajeme si normálny Minecraft, či minihry. Poďme na Skywars. Polovicu bude 5 minút bude Skywars, 5 minút bude normálne videjko. Toto dám asi vybranový kit. Ok, ja si dám tento. Teleportation kit. Nevidím nič, predvidím teraz. No toto je to letisko. Jaj, táto mapa. Tu nejaký... To je fakt creeper. To bol nejaký pomocník niekoho. Kto bol? Čo to bolo? What? To ako môže byť bez ruky? What the fuck? Ako môže byť bez ruky? To vedzte. A v mojom tekke. No, poďme do lomov. Dopredu vidím teraz, už vidím konečne. Toto vôbec neviem. Najprv som nevedel, čo to je. A to je sekera. Toto je bež, to je normálny, sekera normálna. Toto je krompáč, to sú pofidermy. Zlaté TNTčko. Je to vlastne normálne TNTčko, truhla, jablko a hento. To je jedno. Uvidíte, čo je všetko v tomto texture packu. Všetko to minulý texture pack, keď som natáčal, bol úplne hrozný. Miesto žltej vody bola hnedá, miesto čiernej vody bola aká? Fialová a takéto. Preto som nenatáčal to video. Ja by som už natočil. No veľa šťastia mi tu píšu. Fuck off! To som ako mal stihnúť. Mne nefungoval šprint. Normálne. Ja už som takto podkopal do vojdu. No to nemôžem. To je škoda, že nebudem podkopať do vojdu. Keď som mŕtvý. Napríklad, keď bude tým. Napíšem tým, keď áno, tak keď budem pozerať na turely, tak ho zabijem. Ela.
Musím, keď to funguje taký cheat. Ho. Zlatý meč. A ten zlatý meč mi vyzeral, ako keby bol lepší. Oveľa lepšie ako v normálnom Minecrafte. To sa nedá. To je mega nových vecí. Je chestplate. No. Aspoň niečo. Fuck off! Fuck off! On ma vypal! Ja som odhodil konečne. A to bolo dosť zlé, lebo mal najmä kerku a celé to oblečenie. Ale mne chýbajú iba tie kalhotky a mám celé. To som sa ako zlakol. What the fuck? Oni tu bežia ako šípnutí za mnou. Raz jeden, raz druhý. Oni ma si chceli obímať, ale trošku ma asi udusili. Seknou. A mečom. To je ten, čo ma zabil, ten taký creeper. Kde je? Tu pred sekundou bol. Tu je! On má VIPčku. What? To normálne je creeper vyzerá. No už je 6 minút. Vlastne 7. Tak ešte 3 minúty. Budeme si zahrať normálny Minecraft. Alebo by sme to už mohli ukončiť. Tak keď sa vám video páčilo, dajte like alebo odber. Keď nie, tak dajte dislike. A prosím, napíšte mi do komentáre, ako sa sťahujú body. Lebo ja to skúšam niekoľko mesiacov a nič. Tak čaute.